Takže ja vás vítam na zápase. Ešte dám potom príspevok na YouTube, že idem simulovať teda takú jednu vecičku. My to ideme volať teraz Národná figa. A začína sa nám zápas, teda Maďari versus Izrael. Ešte potom do príspevkov dám tabulku, že kto tam hraje. A ty kokos! Ty kokos! A ja hrajem teda za Maďarov. Uvidíme, jak nám to pôjde. Attila, Fiona, teda zle nahral. Raz Šolmo, Dor Peters, Goldberg, Groper, Peter, zasa nahráva a zasa, joj, ideme na vec. A vítam vás teda pri premiére, som šťastný, že vám budem mať, je to moja prvá premiéra a začína sa nám teda Národná figa. A Daniel Kazachstán, ja ich tak volám ľudia, takže pozor na mňa. Takže zatiaľ je tu 0-0, 21. minúta. Miloš nahráva peknú a Martin Adam je vpredu. Martin Adam, on ide strieľať power shotu, ty vole. To bolo blízko. A ešte som chcel ľudia povedať, že musíte dať like a odber. Poteší ma to veľmi, potrebujem to teda, no. A keď to skončí teda 0-0, tak to znamená, že získavajú obidve týmy proste 0 boduj do tabulky. A ja si to budem zapisovať. A ako som predtým hovoril, že je Izrael versus Maďari. A to sú také týmy, ale nebojte sa, sú tam aj Češi, aj Slováci a tak ďalej. Budú tam aj slabé týmy. Takže sa môžete tešiť na Národnú figu. Dominik Soboslaj, ty kokos! A goalkeeper krásne saveuje. Máme tu aj replay. Toto ale saveol, pozrite sa na to. Toto bol parádny save a z diaľky power shotu dal. Perec saveol za Izrael. Dominik Soboslaj, ja tam dám taký corner, ale nepodarilo sa mi to, lebo on to obránil. A zle som nahral, ale bola tam strieľa. Ty vole! O môj Bože! To čo bolo? To bol asi môj najlepší gól môjho života. Toto čo bolo? Kúknite sa na to. O môj Bože! Jaká power shota! Toto je proste goated. O môj Bože! Bola tam výstrel, takú krásny volej. A uvidíme, kto nám teda vyhrá na konci Národnú figu. To sme všetci zvedaví teda. A bola zasa ide predu. Ja nahrám Adamovi a Adam strieľa z diaľky. Ty vole. Ale ten volej nemal šancu brankár chytiť. Toto bola najlepšia strela. Najlepšia strela. Najlepšia. A zatiaľ Izrael proste nemá šancu. A všetky týmy nie sú tam najlepšie, iba niektoré sú. Takže tešte sa na premiéry. A on zle nahral. Aha, a je prestávka.
Ideme na druhý half. A fanúšikovia sa tešia. Nagy. Adam. Zasa Nagy. Robí skills. A Adam! Ty vole! To nebol úplne dobrý gól, ale počíta sa to. A ešte to budeme robiť tak, že koľko vystrielia golov, toľko budú mať bodov. Takže ste už videli replay a môžete mi ešte do komentov povedať, že komu fandíte. Lebo aj ja tam napíšem do komentov, že komu fandíte, som zvedavý. Či Maďarom, či Izraelom, aspoň povedzte, hej. Keď ide taký zápas. Dominik Soboslaj. O ty kokos. A oni to posrali. To bol gól. To proste oni nemali šancu. Oni vôbec nemali šancu. Toto oni končia asi. Toto je parádna hra. Takže zatiaľ keď majú 3 góly, tak si pripisujú 3. Keby Izrael strelil 1 gól, tak majú 1 bod. Ale ja som ho tam parádne sfauloval. Joj, to bolo dobre. Oni hrajú takticky. Oni idú do útoku, to je zle. Danny Groper. Oni dávajú hlavu. Kámo. Pekne. Sa mi zdá, že Maďari sú asi home. Takže dali gól, takže oni majú 1 bod. Martin, Adam, Daniel. Ty kokos. Skúšam skill, ale on ma obral. A tá hra, toto čo simulujem teraz na tejto hre, to je super hra. To musíte poznať, však to veľa ľudí pozná túto hru. Keď to nepoznáte, tak napíšte do komentov. Ale je to dosť grafická hra a dosť veľa gigabajtov ti to zobere. Možno aj 8 ti to môže zobrať za update 1. Pre ktorých je to veľa, pre ktorých málo, ale je to dosť. To musíme uznať. Daniel. Bola ten, čo nám strelil. Krásny volej. Dubaj. Aha, tak to... Dobre. Ale ja ich tak volám. Darda ináč. Hovorí sa mu. Bola. Ty kokos, on chcel dať... ho vykopnúť. A... Daniel Kazachstan. Neviem. Ty vole, Fiona. Orbán. Bola. Je už 86. minúta. To môže skončiť. Oni dali zlý pás. Dáci Maďari. Zatiaľ majú striedačku. A zvyšte si hlas, keď ma nepočujete. Dúfam, že to budete pozerať aj niektorí. Takže tak. Tu 4 minúty a to končí. Oni sú v útoku proti útoku. Gól! Oni dávajú gól Izrael, ale víťazí Maďarsko. A máme úplne iba jednu tabuľku, takže asi nám končí hra a dajte like a odber. Dávam príspevky na ďalšiu hru národnej FI. 3 body si pripisujú Maďari a 2 body Izrael. Dovidenia.